Aj dnes zdravím všetkých divákov televízie Hronka. Pred časom sme vás informovali o otvorení festivalu Zámocké hry Zvolenské a ani sme sa nenazdali, máme tu koniec júna a festival 44. ročníka Zámockých hier Zvolenských sa chýli k svojmu záveru. Dnes sme navštívili mimoriadne predstavenie, o ktorom sa dozviete viac. No, teraz je to lepšie. Hovor. Telefonovali ste z Berna. Aha, kedy? Čo ja viem. Pred chvíľou. A volal som u tým, alebo o tebe? Volal som ja, alebo on. Záleží na tom? No záleží, pretože to nie je to isté. Takže volal som u tým, alebo o tebe? Tak volal som ja. Telefonovali sme spolu a Bernard mi zrazu hovorí, čo tak dnes večer mi nič nemá. A ja na to, vám sa nechce ísť von, čo keby ste prišli k nám? O koľkej to bolo? O štvrtej, o piatej, o šiestej. O koľkej to bolo? O šiestej. Za akým predstavením ste dnes prišli na Zámocké hry Zvolenské, konkrétne na 44. ročník Medzinárodného letného divadelného festivalu? Tak tentokrát nás pozvali z L plus S, že či by sme nemali, či by sme neurobili jedno predstavenie, konkrétne pán Lasica, a môj dobrý kamarát. A keďže my sme dobrá partia v Astorke, Lukáš Latinák, Rebeka Poláková, ja, prizvali sme si ešte Aniko Vargo a Viktóriu, takú najmladšiu herečku, úplne nový model, fajnú. A zatiaľ je to veľmi úspešné, veľ plus S. Tak ja som zvedavý strašne, že či sa to bude páčiť aj vo Zvolení, lebo vždy, keď sme tu boli, tak je sa tu strašne dobre hrá, pretože to je vždy iné než v divadle. Je to iná atmosféra, to má... Tí ľudia sú hrozne vďační, že sme sem prišli, ale ešte to má také iné dimenzie, že začne pršať, preletie lietadlo, zaknivčí mačka, alebo hoci čo iné, to je normálny život, sám kedy sa tak hrávala divadlo vonku. Takže teším sa aj na tento rozmer tohto divadla, lebo to má fantastickú atmosféru. Naozaj počasie vám praje, diváci sú nažavení, máte vypredané, takže verím, že bude to naozaj skvostný umelecký zážitok. Ak by ste mohli trošku ešte k vašej postave byť konkrétnejší, tak akú postavu stvárňujete v tomto predstavení? Ja stvárňujem vlastne 99% národa, ktorí sa nechávajú oklamať 1%. Ktoré nám vládnu. A to je jedno, že vlastne to sú tí klamári. 1% klamári vlastne ovládajú 90% národa, takže to sme my, tento národ. Ja hrám národ. A ten, kto nás šarí, je Latinák. Režiu mal na starosti Jakub Nvota. Predpokladám, že nebola to vaša prvá spolupráca. Aké bolo skúšobné obdobie? Tak hlavne my sme v Astorke urobili s ním, ešte on napísal Vilikovského hru, ktorú sme mali premiéru, predtým som robil s ním Meno, čiže ja, on vlastne domovskú scénu v Bratislave má divadlo Podpaludy u mňa na lodi, takže sme prepojení, pretože s jeho otcom a s mamou a vlastne nevlastnou mamou Šiškovou, to vlastne tvoríme jednu celkovo veľkú rodinu, takže spolu sme vyrastali. To poznanie je veľmi dôležité, že niekedy sa tí ľudia poznajú a on vie, že čo ho má čerpať. Tak nám už nezostáva nič iné, ako zaželať vám naozaj, aby sa vám dobre hralo a aby diváci naozaj to predstavenie zobrali so všetkým, čo k tomu patrí. A ďakujem, že ste prišli do Zvolena. A ja ďakujem, pozdravujem všetkých. A ešte bola taká maličkosť. Latinák nemá hlas, ale to nehovorte nikomu, uvidíme, či toto hrá. Nemáš so sebou mobil. Máš nemobilný mobil, pretože ho odmietaš nosiť so sebou. Dobre, samozrejme, nemohol si mi to oznámiť skôr. Lenže teraz očakáva, aby som najrýchlo niečo pripravila. V tomto predstavení môj najlepší kamarát stvárňuje postavu Alice, ktorá je manželka Adiho Hajdu. A dostane sa do zvláštnej situácie, že zistí, že jej muž ju podvádza. Je to taký nežný typ ženy, ktorá je v podstate mierne uplakaná, lebo má nejaké tajomstvo, nejakú vnútornú ťažobu, ktorú v sebe nejakým spôsobom nesie a ktorú sa dozvedia tí diváci vlastne počas predstavenia. Ale je to taká normálna žena. Toto je moja prvá spolupráca s divadlom L plus S a som veľmi vďačná, že som dostala túto možnosť. Skúšobné obdobie bolo veľmi pekné, veľmi príjemné a Kubu Nvotu, ja som robila teda prvýkrát s Jakubom Nvotom a je to veľmi šikovný, talentovaný režisér, ktorý má výborný
cít pre poentu a pre temporitmus, čo je pri komédii veľmi dôležité. Takže bola radosť s ním pracovať a so všetkými, s Adým, s Lukášom, s Aniko, s Viki. Krásny kolektív sme. Na Zvolenskom nádvorí sme už hrali s divadlom Astorka Korzo 90, Senoci svetojanské a spomíname na to doteraz s láskou, lebo to bol náš prvý zájazd s týmto predstavením práve vo Zvolenie. No tak čo, tak sme si to sme vypočítali. Prišli sme o 20 minút skôr. Ja za to nemôžem. Neboli zápky. Tam bež, neboli zápky. Počkaj, ale ak sme prišli nevod a nemáš ešte otváracie hodiny, tak vybehnem oproti do Bystra, počkám, keby išlo otváracie hodiny a prídem ešte raz. Za všetko môže Nelly. A kde je Nelly? Dolu. Parkuje. Ty ju necháš samú trápiť sa s parkovaním? Parkovanie ma stresuje. Teba nie? Trochu. Ak vidíš... Akú postavu v tomto predstavení stvárňujete? V podstate človeka skombinovaného z tých najhorších vlastností, čo sa týka podvádzania, klamania, zamlčovania, zakrývania faktov a všetkého možného. To najhoršie, čo je. Takže je to negatívny hrdina, ak som správne vyrozumel. Aký máte vzťah k negatívnym postavám? Veľmi pozitívny k negatívnym postavám, lebo je tam vždy čo hrať, akože hovorí sa, hej, že na tom dobrákovi, no tak je dobrý a ďalej čo, hej. Ale Adinko hrá takého protikladného, maďarsky, hrá ten protiklad voči mne a je to veľmi pozerateľné. O čom je toto predstavenie, ak by ste stručne mohli načrtnúť aspoň dej náš Haviť? To vám nemôžeme povedať, aby sme neprezradili divákom. Trošku počujeme. O čom je divadlo? Divadlo. Takí dvaja prídu na začiatku, začnú sa rozprávať. Potom prišli ďalší dvaja a už je to domotané. Čo hovoríte na hranie pod holým nebom? Vy ste na to asi aj zvyknutí, lebo hráte aj v iných divadlách pravdepodobne. Teatro a podobne. Áno, ale tam máme iba jednu produkciu takú, to bolo zázračný divadelný hrací automat, tak tam sme hrávali vlastne pod holým nebom. Aha, to ma nenapadlo. A čo Zvolenský zámok? Ak máte na to spomienky, nie ste tu predpokladám poprvýkrát? Najlepšie mám na tú úplne prvú návštevu, keď som videl martinské predstavenie Sluha dvoch pánov, Goldonio. Féro Výrostko hral toho sluhu a bolo to akože geniálne. To bolo super. Ešte dokonca viem, že veľmi štebotali lastovičky, ešte s tými lastovičkami zahrali, akože zaimprovizovali, ale to bolo predstavenie. Ono sa to myslím, že aj veľmi dlho hralo po tomto predstavenie, ale to bolo už veľmi, veľmi dávno. Samozrejme, to som tu bol ako divák, ako herec. Rozmýšľam, či už som tu bol ako herec. Ja si myslím, že určite. Dnes máte trošku malú indispozíciu v rámci hlasu, ako počujeme. Tak čo, budú divadelné prázdniny, oddychnete si? Čím pracujete aj cez prázdniny? Dnes som bol nútený zrušiť ráno do obednú filmovačku. Výroba proste by už mi znemožnila večerný výkon, takže keďže ma prosili, lebo tu je celé hľadisko vypredané a tak ďalej, tak som sa šetril, aby som ešte večer niečo vyžmýkal. Už uvidíme, či zajtra bude. Tak vám držíme palce a ďakujeme za rozhovor. Ďakujem a ja pozdravujem všetkých divákov. Servuste. Čo je? Nič si nevšimol? Si chorý? Čo schudol som? Vieš? No tak sa pozri, no maj o dve čísla menšie. No sa zadok, ja keď práve spojí pety. Na Zvolenský zámok si v rámci 44. ročníka Medzinárodného letného divadelného festivalu Zámocké hry Zvolenské našlo cestu naozaj množstvo nielen slovenských, ale aj zahraničných umelcov. My veríme, že ak ste na niektoré z predstavení sa vybrali aj vy, tak ste neuľutovali a že sa na Zvolenský zámok vrátite aj na budúci rok. Majte sa krásne, dovidenia na budúce.